babka túži, nech je rád je zrád je túži, že boli netúži žiť, pred oceánom vždy sa skryť. Thank you.
Pani učiteľ,
poslucháč Janka vám mi to dá. Svojich rodičov do celkom cudzieho prostredia.
Práve to nás navádalo, aby toto prostredie bolo vytvorené srdcom, dušou a aby deťom pripomínalo rodinné prostredie. Preto pani učiteľky neraz nahrádzali deťom mami, ich ruky prechádzali po líčkach detí a utierali im slzičky. Tieto slzičky vyschli s pribúdajúcimi dňami, keď zistili, ako je v škôlke dobre. Kde si našli kamarátov, žili sa s prostredím, ani sme sa nenazdali a z našich drobcov vyrástli krásne veľké deti, ktoré sú pripravené na vstup do základnej školy. Buďte nápomocní aj učiteľom vašich detí na základnej škole, aby úroda vášho spoločného cieľa bola taká bohatá, ako v našej doterajšej spolupráci. Do ďalšieho života vám prajem veľa lásky, veľa trpezlivosti a radosti z vašich detí. Kostinka
Písmenka.
teda sú do prvej triedy. Hoď s vami pekná chvíľa bola po prázdninách, už začne škola. Pri prázdnin v škole v družine vždy spomínať si budeme. Na auta, kocky, na vlak veľký, na všetky pani učiteľ. Keď ja budem veľká, budem učiteľka. Budem strúhať prísnu tvár, deti učiť labika. Abeceda, múdra veda, kto to a kto nevie množiny a krát, bude v púte stať. Už viem rátať do 10, viem sa pekne učesať. Poznám ruku pravú lahu, poznám žito, chrúd na trávu. Hurá škola, slabá veda, bez školy sa vyžiť nedá. Pomáhať, ale nebude to táto moja obyčajná, ale táto čarovná.
školy a sú tu aj také darčeky, na ktoré, s pomocou ktorých budete spomínať na školku, na svojich kamarátov. Dianka Poláková. Na to musíme, že jedli a
budete už v októbri vedieť čítať, ideme aj do